Dobre, ideme po polnej ceste za Skalicu, je tu pekná pole repky olejnej, tam je náš činžák. Tady sú elektrické stožáre, pekné stromy, tráva. Je to proste krásne na venkove, lepšie než u nás na sídlisku. Krásne pozadí, krásna panoráma, dobre k videniu, skvelé proste. U nás na sídlisku môžeme závidieť. Proste toto je skvelé. Vidíte, jak chodím. Môj stín je tam tiež vidieť. Trošku tu fúka vietr, ale mám našťastie celkem dobrý mikrofón. Ako sú vidíte, môžete vidieť dve slupy. Tam je dedina, tam sa ide na vinohrady. Tam je daleko jak... tam daleko jak... Zahrady sú také... Tady... Tí elektrické stožáre vedú do družstva a tak... A tam zadu je, myslím... silo. Áno, družstvo, silo je tam stríbrné. Ale je taká... taká malinká križovatka, jak sa ide na útulek a... u križovatky to ukončím to video. Budu pokračovať možno ďalej. Tady sú brány, ale radšej to nebudu fotiť, lebo ešte mňa niekto udá. Tak môžete vidieť, tak co skoro už tá križovatka bude na dohled. Je to pekne na venkovie, na dedinských prostoroch a na predmestí. Krása. Krása proste. Dobre, ukončujú video na 10 sekúnd. A keď sa vám video bude ľúbiť, dajte like, subscribe, alebo share, zdieľajte. Ďakujem za zhlédnutie, dovidenia.